ste? Čo? Dali ste? No neviem, ešte som len dala do toho, neviem, či už dala, alebo že sekám. Nejde modrý koník, či čo? Ale však som prišla do zo pol štvrtej. Ideme do šmíka. Nejdeš tam. Nikto tu není. To čo, natáčaš, či foť? Zakývaj Ahoj. papa. Kývaj papa. Hej, rozrúb to tu všetko. Že mi mám takým sopí? Poďme sa zašmyknúť. Chodíme do mamy. Na izbu si zobereme. Zoberaj hombálku, no len strž mu aj to tú šmykálku pod, pod bundu. Čo si tam máš? Ty kobraz. To je orangutan. Nie, lebo spadne a ho to bude bolieť. Vyber mu ich. Nie, však to je A ho bude. airbagy. To matka. Á, ešte tu máš jedno. No, počkaj, bo vošla do rukava. No, Aj z druhej. Naozaj ukradneme ešte. Kupka. Kývaj papa. Mne kývaj papa. Mne zakývaj papa.